Ahojte priatelia, rád by som pozdravil najmä tých neskôr narodených, keďže mi dovolte predstaviť vám náš najnovší prírastok do rodiny tlačiv, preukazov a záznamníkov. A to je preukaz mladého turistu. Tento preukaz je v podstate veľmi jednoduchý, je to preložená A4, ale čo ho robí naozaj špeciálnym, to je papier, na ktorý sme ho vytlačili. A ten papier je prakticky nezničiteľný. Je nepremokavý, neroztrhnuteľný. Urobili sme tak preto, lebo vieme, čo na turistov čaká tam vonku, aké podmienky. Viete si nám zaznamenať 6 túr a s vyplneným takýmto preukazom sa viete zapojiť do súťaže o veľmi atraktívne ceny, do žrebovania. Ak vás tento preukaz zaujal a chceli by ste si ho zadovážiť a vyraziť s ním na túru, na zaznamenávanie svojich výletov, tak navštívite náš e-shop. Medzi tlačivami a záznamníkmi si vyhľadajte tento preukaz, objednajte a môžete vyraziť a ja vám budem držať palce. Vám všetky túry, ktoré si tam chcete zaznamenávať, výjdu na jednotku. Čaute.